Ja som teda akože pracovala v nemocnici ako zdravotná sestra. A bola som na operačnom sále. Tam som robila akože inštrumentárku. A teraz prišli takí, tedy tí tajní eštebáci, sa volali štátna tajná bezpečnosť, chodili v takých kožených kabátoch. Hovorí, viete čo, oblečte sa a pôjdete s nami. No ja nemôžem odísť, ja tu pracujem a kto bude za mňa robiť? O to sa nestarajte, pán primár o všetkom vie, pôjdete s nami, však sa vrátite. Oni ma mali veľmi dobre zmapovanú. To znamená, že videli ma, že chodím hore, tak to bolo sústoj ako pre nich, zgusnúci. A čakal ma tam jeden príslušník, ktorý všetko písal, akože zápisnicu, čokoľvek som povedala. Oni to tak prekrútili, že všetko len im išlo akože v poriadku. A ja som to bola v nevýhode. A teraz ma tam bachli na samotku. Lebo v tej samotke som bola 3 týždne. Viete čo, 3 týždne s nikým sa nestretnúť. Ja som myslela, že stratím reč. No ja sa budem sama so sebou rozprávať. A teraz oni nám dávali čítať na tú samotku. Dávali nám čítať takú literatúru, no však čo, Leninové spisy a tak ďalej. No doby to čítať, čo to také kravy. Ja to by som bola zaspala a spať sme nesmeli. To budíček bol o 6:00 a o 10:00 bol akože večerka. A tam ste nesmeli ani len oči privrieť. Takže, a keď, tak už aj trieskali na dvere. My sme si robili z toho tiež takú srandu, by som povedala, že takí veľkí zločinci sme, že musia nás súdiť na najvyššom súde. Viete, čo to je? Však to je vyznamenanie. A v Nitre mi tam dali 2,5 roka mi nadelili. A prokurátor sa odvolal, samozrejme, lebo že to je málo, tak sa odvolal a potom sme museli ísť na ten odvolací súd do Prahy. A ja som si z toho robila také žarty, že takí veľkí zločinci a najvyšší súd nás musí súdiť až v Prahe. Ale popálil sa pán prokurátor, lebo z neho len tak sliny frčali, čo teda na nás tam trieskal, jaký zločinov sme sa my dopustili. No, jaký zločin nám dali? Rozvracali sme republiku. No, tak my sme rozvracali republiku s tým, že som chodila do kostola. No a vo výkone trestu som bola v Želiezovcách. No je pravda, že sme sa dostali na také ubikácie, že nás tam bolo, hádam, nepoviem sprostosť, ale 40 určite, na jednej ubikácii. To boli pôvodne vraj chlievy pre ovce. Tam bola len zem, ako nebola tam žiadna dlažka. A teraz, že v zime, tak tam boli také jedné malé kachličky a tam bol jeden uhlák a to malo byť akože pre všetkých tam. Neodsediela som si všetko, pretože vplyvom zo zahraničia boli nejaké také, by som povedala, upozornenia, že čo to robia, že zle robia, že teda by mali prepustiť týchto ľudí z väzenia. Takže ja som išla, dali nám všetkým amnestiu. A všetci sme sa čudovali, že ako je to možné, že politickým väzňom dávajú amnestiu.